Hrot 16 Challenge. Dostal som nomináciu od Boha, lebo iba on ma môže nominovať. Preci ten slow flow. Litmaus, môžeme jebať vaše správy s koronou. Sedíme doma s rodinou, oh no. Bavíme sa hudbou, choj do piče s chorobou. Sedíme doma a sme furt online. Z dálky vidím kopu prázdnych úsmevov. Bývam daleko od susedov, nočná mora pozerov, šaty svatek hejterov, zakazané tvojou maminou aj celou rodinou. Som fresh, som in, 16 karatový syr, žiadny rin, din, din, ale pim, pim, čin, čin, Mr. Bean, Diamond King, Crow, Prinsko, King Kong, Ping Pong, stále hip-hop, pláče tip-top, stále Big Boss. Brachu, tento štýl nemôžeš prešťať, ja nemôžem prestať, tak okotou trestať, tak prestať vrieskať, tá neplač, neskač a nestraš, netlač a prepač, Zedo si dzedový pekač. Dzedo, ľúbim ťa, objímam, ďakujem, že chlastaš doma. Dzedo, otvor si domácu, keď je vonku fur korona. Takže toto bol Rytmaus, milé deti, jebem rýchle repy. Vieš prečo? Lebo ja sa už nikam neponáhlam. Práve som ukončil celú túto challenge, lebo to nemá význam už nahrávať. Som tu vyhral. Nenominujem nikoho a dole to môžeš podporiť nejakú dobrú vec, ak si rodič a keď si decko pojebané, čo má tenký hlások na vokodery a lášuje americké beaty, tak si daj pozor na jednu vec, aby ti to potom nestáhli zo všetkých streamových služieb. Hehehehe.